to? Šmykneme tu. Uj, do diabla s tobou. No idem pasta. Odžuchám sebe ručky. Dávaj. Uj. Co toto? Uj, do diabla. Daj, zabuchám na toho diabla. Najprv je tu. No co, volal Šime? Postup, pozri pomôcť. Co neznáš dať? Ale nemôžem lapiť toto kurče do ruky. Da vidíš toto? Kurče neznáš ulapiť? Zato si ho šaljal? To co to poč? No do piči. Lapaj, hej, do diabla. Daj, kde je? Tam je. No palem, co si porobil. Ta nič, no. Nič, vyberiem ďalšie. To ty máš tých kurov, slúchaj. Neboj, zasobovaný. No, ale pomaličky, nič. Pane klišče, more, lapím si lišťami, nie? Ale vyskúšaj. Ďabol. Dávaj. Co to? No? Vyvzani. A puš, nie? Na šakt. No. Do diabla! Líšku. Ďalšie, to nič. Máme ešte kurčata, neboj si nič. Vyťahni ďalšie. Berem jedno. No. Pasa, dávaj. No rozbaľ. No. Ale ukážem si teraz jak to. Vidíš jak to? Jakšie má robiť, takšie má robiť. Dobre. Dávaj, no, napichnúť. toho skúšame na špajchu napichnúť. Nič. To co? Co to? No. To co to diablo? Tá čo? Ale skúšam či ostré. Hej, jak diablo ostré. Hej. Dávaj. A musí to ísť. Nič. Joj, súvaj, ty neznáš. Zamarznuté, alebo co? Skúšte. Nič. Co to? Ďalšie kurče. No nič, vyskúšame. Zverak, to ty si hral. Vyskúšame s tým, pádem. No dávaj. No. Mocný. Táto si chuj? Mocný mi cožka. Tak? Počekaj, musíš kuštičko. Dávaj, jemne. Dobre. No vidíš, že znáš kece. Finom. Do piči. Co to ty zrobil? Táto na minčisko máme. Kúkaj tam, zvatáčku, šumne. No, znáš, keď chceš. No, vidíš, vyskúšajme teraz do grillu. Palem, co to? Nejde. Co si porobil? Ta nevojde. Jak to je taký šiak pňak. No tak kúkaj, tu to zrobím. Šumne, orežeme. No. Ty si chuj, alebo co? Co, je dobre, cicoška, nepasuje? Tá s tým? Tá zaši normálny? Co zrobíš? Vertaj. Co? No. Tak si chcel, poviem rovno, že tak. Vidíš, že ide. Keďže chce, všetko ide. Šumne. Ale baví. Otáčaš jedna radosť. No. Znam, nie? Zapojeme dole triky. Cožka, co to? Co to za guta? Do piči. No tá ty šiale. No tá jachuj. Tá neškoda toho grilla. No nič. Dávaj, zverák. Skady tu sústruj. Zverák, sústruj. Švičky. Dávaj. Táto dobrý nápad. Zapalím. No, tá ja zapnem teraz, tá sústruh. Zapnem. Táto nie je dobré, cožka. Nie dobré. Nie, raz nie dobré. Skúšajme horák palený. S horákom? A nie, uvidíš toto, jak diabol bude horec. No Marši mi to nevidí, no ale vyskúšaj, no, popróbuj. Však uvidíš toto, jak sa pochutnáme fajne. No zapol. Co to? Paráda. Táto uhne. Co by sme videli? Co to s tým? Ja už znám. Zrobíme kozub. Co budeme chujoviny robiť? Kozub normálne, len čakaj, musím nájsť, pohľadať zo knižky, čakaj. Rob si sám? Nie, receptár na nedelu, nie. No, ale rýchlo hľadaj, bo ja už nebudem trímať. Čakaj, návod. Aj, mám. Čakaj, už. Už, kúkni tam, všetko máme. Dobre. Všetko donešeme, všetko zrobíme. To dávaj. Popratame. No, treba nakrešiť perše, že budeme znali, jak robiť. Dávaj. Ber pravítko, aj za. Dobre, nakreslíme jednu cehlu, druhú cehlu, šumne, tretiu, štvrtú, piatú. Šumne. No. Aj mohlo by búť, ne? Človeče.
Paráda. A to kozub jak šip. Dawaj, dawaj. No. Písok, Písok šumne donešeme. valov dajaký, namiešanie, vodu treba. Dobre, dobre, cehly, treba, cehly. Dobre. Dobre. Heroín na šňupanie, či to ciment? Ciment, dawaj, písok. Aj, všetko šumne porobíme. Tak. Dobre. Voda, odnešem. Aj, to ciment. Ciment. Voda. No. Olem tam vyskúšaj, či dobre. Hop. Chujovina toto. Málo cimentu. Cimentu už nie. Co dáme teraz? A ja znam. To ten kokain, co tam mám v skrinke. To ten koks. Tak. Múku, všetko. Aj tak zákazníci nechodza, nikto nekupuje nič. Pekne. No, šumne. Čakaj, pere. Brum. Dobre. A? Krása. Paráda, príjme. S tým dobre. A dávaj. No. Jedna lopatka, druhá lopatka. Dávaj cehly. Druhá. No, palím jak mi to ide. 5, 6, 7, 8. Ideš. No raz kozub jak ďalov. Jak šip. Pozor, padáci. Co pada? Nič nepadá. Co to? Pomôž. Všetko bude dobre. 1 kvet. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. Výborne. Človeče, bude taký kozub, že respekt. Vidíš toto? Bude grilovac. Ta nie No to ruku zober hec tam mác. Cože tam dal? No, dáme cehlu. Dobre. No. Paráda. Len ber, bož. Tak, super. No, a teraz môžeme napichniť. Kurča. Kde kurčata všetky stáci? Co, už nemáš? Do bludu ich tam bolo. Že by sme všetko minuli, no. Ja neznám. Sáčky nám ostali. Tá sačky nám na chuja. Kurče treba. Samý sačok. To nie je Co by dobre. sme tam dali teraz? Ja už znam. Kúkaj tam špekačky. No, to je nápad. Dávaj. Hej, najeme še, jak jedne švíne tlusté budeme. Respekt. Paráda. No, a komu lepšie jak nám, pane? Najeme še, vypijeme cožka vecka, nie už. Kozub jak šip. Ej, Co to? Oj. Však to podušíme še tu. No do pieska. No už chuj. No a. Kondy a Marek. A ty počkáš.